Jednu kávu, prosím, čiernu. Nečakaný prepad banky. Vajko stojí proti veľkej presile. Ak sa ešte pohneš, odstrelím ti hlavou. Z neho robí rukojemníka. Česi na zem! Kde je Kit? Michael Knight. Bol si na nesprávnom mieste v nesprávny čas. Sa ocitá v situácii. To je Kit? Moje auto. Keď si musí pomôcť sám. Michaela preobliekli za útočníka. Ostreľovači majú rozkaz strieľať. Kit, zastavuj! Night Rider. V piatok o 21. na Wow.